Vítajte na kanále, kde budeme streamovať a točiť Eurotrack Simulator. Toto je auto, ale budeme samozrejme točiť aj s kamionmi a budem to točiť aj so svojím kamarátom. A budeme aj streamovať, aj točiť a budeme hrať spolu a niekedy aj proste sami, keď budeme len tak chcieť streamovať niekto z nás. Pravdepodobne aj môj kamarát bude mať na toto účet. Takže potom, keď bude ten účet, tak vám dám toto do popisku alebo tak, do komentárov. A budeme jazdiť kamionmi, budeme cestovať, dúfam, že to bude zábava, dúfam, že aj vás to bude baviť. A dúfam, že aj mňa. A dúfam, že to bude zábava aj pre vás. Užijeme si to spolu, dúfam. A možno raz, keď sa nám bude dariť, tak môžeme toto aj urobiť normálne, že proste zahrajeme si všetci spolu. Akože ľudia, keď budeme nejakú komunitu, čo chvíľu asi logicky potrvá, ale tak časom by sme mohli nejak sa dopracovať k takýmto veciam. A dúfam, že sa to podarí. A zahráme si raz aj spolu s fanúšikmi. No, asi to aj budú úplní fanúšikovia, ale tak dúfam, že budem spolu, keď sa to podarí proste a bude to zábava. Ja používam mod Promoc a Rusmap a ešte mám aj takú proste mapu veľkú, ale môj kamarát nemá, takže tie mody budem potom musieť dať preč, aby som si mohol hrať. Budem mať asi na začiatok základnú mapu, ja mám síce už všetko v nej, ale môj kamarát nemá, takže budeme hrať spolu, niekedy sami, môžeme si dať raz Promoc, len my, keď nebude môj kamarát napríklad tu alebo tak, ale keď bude, tak budeme hrať s ním. A budeme hrať na konvojoch, čo je v tejto hre ako server ako v Minecrafte a budeme hrať spolu a uvidíme, či sa to bude. Podľa mňa to bude sranda, dúfam. A musím ešte nájsť správny konvoj, dúfam, že nejaký dobrý nájdem. Keď poznáte nejaký dobrý, tak napíšte do komentárov. A tento kanál proste práve začal. Tú profilovku, čo som spravil, dúfam, že vyzerá dobre. Lebo som ju, proste vo Photoshope, nestiahol som to z internetu. To by nebolo moc originálne, ale ten banner, áno, a to je jediné. Ale budem skúšať si robiť miniatúry sám, keď budú nejaké videá a streamy budeme proste voziť týmito kamionmi, trakmi, budeme nosiť tieto veci, náklad, ale raz si môžeme aj urobiť závody s autami a keď sa nám podarí urobiť tú komunitu, tak môžeme toto aj urobiť nejaké veľké závody alebo nejakú cestu, proste neviem, do Chorvátska, z Bratislavy, lebo garáž v tejto hre mám ako základnú v Bratislave, tak môžeme to urobiť aj takto, že raz, keď sa podarí urobiť nejakú komunitu, že by sme si mohli urobiť cestu aj do Chorvátska alebo niekde k moru v tejto hre, alebo nejaké závody. A bude to dúfam zábava, keď sa nám to všetko podarí takto vybudovať. Tak dúfam, že sa vám toto úvodné video aspoň trocha páčilo a dúfam, že vás to nalákalo dať toto odber a like a podporiť nás, aby sme mohli urobiť takúto komunitu a vyskúšať si zahrať spolu a urobiť nejakú cestu, jak som hovoril. A závody a bude to zábava, keď sa to podarí, fakt dúfam. A dajte prosím odber a like a vytvoríme tú komunitu a vytvorme ešte toto. Vytvoríme aj Discord, alebo môj kamarát, čo uvidíme ešte, možno budú aj dva. Ale dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a čaute.